viete, to je voľačo hrozné, že nemáte, keby tak sa dalo taký, povedzme, aspoň po cintorín urobiť taký chodník, čo by bolo, no, lebo už aj po tam, čo je tá štreka, ak ste tady išli, no, kde je pošta a obecný úrad, no, aj to je samé auto, takže fakt nemáte pre pešího tento kúsok máme čo robiť, aby sme prešli, takže... To by sa zišlo, no nie len konkrétne pre mňa, ale no, vyhovovalo by to starším ľuďom. No. Chodník popri hlavnej ceste je dosť problematický vysporiadať z dôvodu nevysporiadaných majetkoprávnych vzťahov, kde sú vlastne súkromné pozemky, by sme museli ich viac menej vykúpiť, ale súbežne vlastne s hlavnou cestou je tzv. Štreka, ako my to domáci nazývame. Tam je premávka menšia a tam sa chystáme opraviť tie cesty. A aj tam je premávka automobilová, aká je, a tam by sme to chceli riešiť dopravným značením, že by vlastne tí chodcovia mali uľahčené chodiť viac menej tí starší ľudia, ale aj mladí chodia vlastne ku cintorínu. Takže chceli by sme to riešiť dopravným značením. Zatiaľ, čo sa týka chodníka popri hlavnej ceste, z dôvodu majetkoprávnych vzťahov sa neuvažuje. Uvažovali sme aspoň chodník nejaký zo zastávky do základnej školy, ale vlastne sme to poriešili aj tým, že majú možnosť chodiť tak, ako chodili popri športovom areáli, popri hotele Darov, a tadia majú možnosť sa dostaviť vlastne do školy. Ale chceli by sme to riešiť dopravným značením, ktoré by uľahčilo aj chodcom a aj cyklistom sa vlastne prepravovať po tejto ceste, ktorú som vravel, že je štreka, ktorú by sme vlastne chceli od Ružovej ulice až po tzv. Kamenicu vyasfaltovať na novo, a tým by sa trošku, myslím si, že skultúrnilo aj ten priestor, kde sa môžu dostať tí ľudia a môžu vlastne bezpečnejšie trošku chodiť. Pretože máme rôznych, ako by som to nazval, cestných pirátov, ktorí nedodržiavajú tieto predpisy a nám tu dosť rýchlo behajú cez toto sídlisko, a je to nebezpečné hlavne pre tých starších ľudí a takisto aj pre deti, ktoré sa pohybujú na bicykloch. Takže hlavne by sme to chceli riešiť dopravným značením, kde sme už vlastne v komunikácii s dopravným inžinierom a by sme to chceli takýmto spôsobom hlavne poriešiť. A čo by to znamenalo? Aké dopravné značenie? Akože zníženie rýchlosti? No, alebo nejaké, že chodci, teda chodte vpravo? Alebo... Chceli by sme skôr znížiť ako obytnú zónu na nižšiu rýchlosť, a z niektorých ciest zrejme by sa stali jednosmerné ulice, a tým pádom nie, že by sa znížila tá kapacita tých aut, lebo musia sa sem nejako dostať, ale vlastne by sa sprehľadnilo vlastne tá jazda tých aut po tejto ceste. Čiže v podstate tú hlavnú cestu už ste vylúčili z nejakého... Zatiaľ sme nevylúčili, vravím, že všetko je záleží o majetkoprávneho vysporiadania tých, pre ten chodník, a každý, kto si uvedomí a vidí, ako vlastne naša dedina vyzerá, že je to úzka dolina, tá cesta sama o sebe, sme uvažovali, že vyčleniť z tej cesty pás pre chodník, ale nie je to možné, lebo by tým pádom nesplňala požiadavky a normy tej cesty. Skôr by sme museli dobudovávať a buď prekleňovať jaro, ktorý je popri ceste, alebo z druhej strany, kde je to tiež obťažné a nachádzajú sa tam súkromné pozemky a v niektorých prípadoch aj záhrady, ktoré sú oplotené. I už keď sme pri takýchto chodníkoch, síce nie tu, treba z dolnej časti, ale uvažujete na nejakom inom inde chodníku? Myslím v obci. Zatiaľ sme, poviem pravdu, neuvažovali chodníku hlavne popri hlavnej ceste. Dosť problematické je dolnej, čo sa dolnej časti týka, takzvanom tajchu. Tam je to dosť zúžené, hlavne keď sa tam prepravujú nákladné automobily, ale aj v Banskej Hodruši sú dosť úzke cesty, kde tento chodník by sa viac menej
uplatnil a bol by prínosom. Len vrajím, všetko závisí od majetkoprávnych vysporiadaní, pod ktorým ten chodník by sa mal postaviť. Mm-hmm. Čiže v podstate, aby sme to uzavreli pre tú pani, takže vo vyhliadke najbližšie je značenie štreky a teda sprehľadnenie toku, nazvime to, tých aut a chodcov. Presne tak. To by sme boli najradšej, keby sme to týmto spôsobom doriešili a vlastne znížili tú rýchlosť tých aut vlastne buď tými značkami, ale tie značky nie vždy všetko riešia, takže bol by som rád, keby sme sa nám podarilo osadiť niekoľko spomalovačov, ktoré by vlastne zabránili tomu rýchlemu jazdeniu týchto motorových vozidiel. Čiže ešte aj retardéry. Aj retardéry by sme chceli osadiť. Máme nejaký projekt už vypracovaný, čo sa týka tohto dopravného značenia, len musíme tam dopracovať ešte nejaké retardéry, ktoré by sme chceli osadiť. Niekedy sa to stretáva s nevôľou tých obyvateľov, kde sa majú nachádzať tie retardéry, lebo sa obávajú, že zvýši sa hlučnosť na tej cesti prejazdom tých vozidiel cez tie retardéry. Tak je to o komunikácii, aby sme mali možnosť vlastne osadiť a po dohode aj s obyvateľmi, že či na tých ktorých miestach môžu byť aj osadené. Aby mali aj význam. Tak potom treba nechať prirodzené retardéry. Tým naražam na to, že netreba opravovať cesty a sú tam prirodzené jamy a tým pádom je to vyriešené. Tých máme dosť na hlavnej ceste, ktorá je vo správe vyššieho územného celku, ale vyzerá, že aj tento rok sa dobrý kus cesty podarí opraviť, takže budem veľmi rád, pretože my chceme budovať turizmus, ale turizmus bez riadnych komunikácií budovať nemôžeme.